som vás dozničil a ste to chceli. Je ich viac, čo si myslia, že lepší som, než vy. Tento status nič nezmení, ak sa budete vyhýbať rebetlom. Nevidím do hlav, neviem, čo si každý myslel, konečne ste pochopili, že to bude tak. Keď ste zistili, že niekto really prišiel na váš profil, len aby vás disoval. Sami máte bordel, už to všetci vedia. Vaši a spolu s nimi moji fans, mojich je pochopiteľne viac. Nemôže byť duel junior váš flex 860, takto sa to robí. Vyhral som len niektoré veci, viem. Došiel som do Bratislavy až z Košic. Aj preto to, že neviete prísť, nechápem. Rapuješ o tom, aký žiješ lifestyle. Už ani slovo ti neverím. Najväčší výlet do centra na Mekaž, nikto z vás nespraví punchline úderný. Už som vás dozničil a ste to chceli. Je ich viac, čo si myslia, že lepší som, než vy. Tento status nič nezmení, ak sa budete vyhýbať rebetlom. Sice ste mi nedali ďalší diss track, ale nemyslíte si, že to je v poho, pretože každému bude dávať zmysel, že taký ste zlí, že ste si radšej dali voľno. 17. júl, posledný deň, kedy sa dalo, aby ste tých 13 dní nevyužili. Stále neviete preliesť ten plot, čo oddeľuje topku od zvyšných. Ja stále čakám. Plot ste vyvyšili až do neba a pochovali sa sami. Hej, a kde vám zmizlo tých 20 poslucháčov mesačných?